Prečieme krokom. Spýtaj sa babky. Stelinka, ty si veľmi šikovné a múdre dievčatko. Ty v škole zapadneš hneď, ale tvoja mama je úplne iný prípad a netuší, čo ju čaká. Mami, som už veľká, poradím si sama. Áno, tak ako si si poradila po rozvode, čo? Na staré kolena sa nasťahuješ ku mne. Maminka má pekné a mladé kolienka, ale ty, babi, ich máš staré. Stela. No toto je ohromná zábava, fakt. Počkaj, keď sa na teba vrhnú zúrivé mamičky za to, že si rozvedená psychologička, vieš? Potom sa nesťažuj, ja som ťa varovala. Dobre, mami, viem, že si ma varovala, ale... Viete sa hádať až po škole? Som zvedavá na spolužiačky. Čaute, musím ísť. Ahoj. No, aj to je riešenie.